Dobrý deň, priatelia, pozdravujem vás z hlavnej slovenskej dediny, kde sa nachádzame, aby sme vám priniesli zaujímavú reportáž. Čaute, motorradiaci, dostal som od Aviu cestovný príkaz, že ideme niekam na východ. Jednu noc, že budem musieť prespať aj u ňoho u Aviu, to už je teda adventure sám o sebe. No vidíte, Avia sa už nevie dočkať, no to je proste, je to s ním ťažké. Na východ kade, prosím vás? Na východ? Na východ, no. Do Rumunska by som chcel, tam chcete boli? Bol som raz, keď som bol malé dieťa, ale naopak. No vidíte, toto ja zažívam akože každý deň s týmto Aviom, no ale to je... No, takže... Kamo! Tak tu není cesta! Všetky cesty vedú do Ríma, kamo. Tak tu není cesta. No? Jak sa tam dostaneme? Musíme ísť cez západ. Takže sledujte toto pútavé video, kde sa dozviete, čo všetko sa dá zažiť na ceste do Rumunska, ak sa tam dostaneme. Absolvovali sme teda taký typický predĺžený víkend. Vyrazili sme v piatok z východu, najprv nejaké pekné cestičky v Maďarsku, ale potom taký ten typický nudný presunový deň, kopa zapchatých ciest, maďarská rovina, aj v Rumunsku potom zapchaté cesty, takže časté obiehačky a taká tá typická 600-kilometrová porcia nutná na to, aby sme sa priblížili k tým dvom najkrajším a najznámejším cestám v Rumunsku. Prvú noc sme teda zakempovali pod Transalpínou, neďaleko cesty, a mali sme typický taký večer, postavili stany, zapálili ohník a pripravili sme sa na to všetko super, čo nás čaká na sledujúci deň. To už bola sobota, tá už bola v znamení Transalpíny, veľmi, veľmi pekný priesmík, ten je charakteristický fakt novým, hladučkým asfaltom, pomaly ako na okruhu. Tam sme využili hlavne ten cestný potenciál oboch tých motoriek. Samozrejme, ja som taký endurák a veľmi rád si vybehnem aj do terénu. A to, čo mám rád na Afrike, je, že ma dovezie na takéto miesta, proste zvládne aj tie dlhé presuny. A tam na tej Transalpine už som skúšal za radom všetky možné odbočky, až po jeden taký extrémnejší výjazd na taký kopec, kde to bolo trošku náročnejšie. Do toho nám začalo tam pršať, takže to bolo celku zaujímavé. Vítaj v Rumunsku, takto budeme teraz žiť, takto budeme kočovať, takto budeme spať pod hviezdami. Pozri sa na to, toto je úplne to tým vonia. Pozri, ako to tu je pripravené, tam si postavíme stan, tam sa môžeme hojdať a tuto si urobíme oheň a tuto budeme večerať a stolovať. No a večer sme ešte zliezli teda z Transalpíny a presunuli sa pod Fagaraš. Tam sme si našli fakt, že nádherné miestečko na stanovanie. Riečka, totálne súkromie, nikde nikto, postavili sme stany. A ako náhle sme ich mali postavené, tak pozerám takto do lesa a tam prišiel kamarát medveď. Bolo od nás tak asi 20 metrov. Takže sme urobili asi svetový rekord v rýchlosti balenia stanov. A vypadli sme z tohto miesta, presunuli sme sa smerom bližšie k dedine. A tam bolo niečo ako kemping, tak sme tam zabehli. No ale hneď prišiel chlapík a povedal nám, že tie medvede chodia aj tam. Bolo tam ale veľa ľudí, veľa domácich, aj Rumunov, takže sme tam zostali. Medvedík chodil okolo nás celý večer, celú noc. No a potom prišiel tento deň a to sme si z juhu, smerom na sever, dali Fagaraš, čo je jedna z najkrajších rozhodne, čo sa týka pozerania.
čo sa týka výhľadov, cestičiek a máme tu takéto krásne počasie. Vynikajúci výlet a motorky podľa mňa úplne perfektne stavané na tieto cesty. My sme na túto cestu dostali dvakrát Africa Twin a veľmi kontrastné sú tieto oba modely, pretože máme tu Adventure Sports v absolútne plnej výbave, to znamená semi-aktív, DCTčková prevodovka, tri hliníkové kufre, kopec doplnkov a potom taký endurácky sen Avio. Toto je základná Afrika, od ktorej, ak by sme si odmysleli zo pár drobností, tak je to naozaj, že čistý základ, to znamená manuálna prevodovka. A na týchto dvoch strojoch sme sem cestovali. Po väčšinu času ja som mal Adventure Sports, Avia si behal na tejto enduráckej. Adventure Sports je taká väčšia, ona naozaj je aj teda vzrastovo, by som povedal, o dosť väčšia, má väčšiu nádrž, má napríklad zákrutové svietenie, spomínal som semiaktívny podvozok, ale inak napríklad zdvihy alebo motor je vlastne úplne rovnaký ako na základnej Afrike. Tu máme ešte nastaviteľné plexy a trošku naozaj také užba detailíky. Obidve majú možnosť DCTčkovej prevodovky, my to máme teda iba na tejto Adventure Sports, je to naozaj také o dosť pohodlnejšie vozenie. No a táto je taká naozaj, že základná s mechanickým podvozkom a na nej, teda ako som už hovoril, viac lietal Avia. Veľkým rozdielom medzi tými motorkami je spomínaná nádrž. Je treba povedať, že kvôli tejto motorke a kvôli mne sme museli vlastne vždy stať na tankovanie. V prípade, že mi zasvieti rezerva, tak tam dostanem okolo 12, 13 a po 14 niekedy litrov. Raz sme vyskúšali, že Peťo netankoval a dá sa povedať, že na jednu nádrž Adventure Sports to vyšlo na dve nádrže základnej verzie. Samozrejme som nemal ešte rezervu tej druhej nádrže, nie je to úplne presné, ale pokiaľ by tieto dve motorky išli na výlet, tak kľudne môžu fungovať v tomto režime, že Adventure Sports tankuje každé druhé tankovanie. Druhým podstatným a veľkým rozdielom v prípade týchto dvoch je, že tu je priplatkový semiaktívny podvozok. Ja poviem k základnému podvozku Afriky, už som to hovoril mnohokrát. Afrika je stavaná motorka do terénu, ten podvozok je naladený endurácky. Oproti napríklad predchádzajúcej tisícke je ten podvozok lepší a taký tvrdší. Pri tej tisícke sa veľmi ľudia sťažovali na to, že v odzovkách pláve. Tak presne má fungovať endurácky podvozok. Jednoducho je mäkký a to, čo oceníš v teréne. Samozrejme, keď z ním vybehneš na cestu, pribrzdený sa to ponára a veľmi dobre to filtruje nerovnosti rumunských ciest, ale je to naozaj trošičku uplávané. Ten podvozok má možnosť nastavenia, ale povedzme si reálne, nikto na takomto výlete to nebude proste preklikávať počas dňa, počas výletu. Nie je na to proste čas. A tu je podľa mňa hlavný priestor, kde je výhoda semiaktívu. A práve ten semiaktív na Adventure Sports v spojitosti s tou DCTčkovou prevodovkou robia z tohto stroja niečo ako 5-hviezdičkový hotel uprostred, akože absolútne ničoty. Túto dvaja ľudia dokážu cestovať v absolútnom komforte. Samozrejme, naozaj ten podvozok je taký, že filtruje veľmi dobre tie nerovnosti, to znamená, že áno, má väčšie zdvihy a veľmi, veľmi tak akoby plávajúco levituje nad tou zlou cestou. Ale toho jazdca ničím nezaťažuje. A to, že tam musí vlastne točiť iba plynom a nič iné, ušetrí ti to triliardu stlačení spojky, tá DCTčková prevodovka, tak naozaj tou krajinou ideš v takej absolútnej pohode, že ťa absolútne odfiltrováva od akýchkoľvek takých, ja by som to nazval, že komplikácií, čo sme mali niekedy na starých motorkách. Ja by som dokonca povedal, že na Adventure Sports by dokázala jazdiť aj normálne, že baba, pokiaľ má dostatočne dlhé nohy a dokáže tú motorku udržať na nejakých, povedzme, horších povrchoch, keď máš, ja neviem, hrbolaté pod sebou, šmiklavé, mokré. Ak by ten stroj dokázala udržať, lebo nejakú tú svoju váhu má, aj tú výšku má, tak úplne naozaj je to porovnateľné ako keby so skútrom. Čiže naozaj veľmi jednoducho aj takou krajinou a takými rozbitými cestami, ako sme tuto mali, rumunské okresky a podobne. Veľmi, veľmi jednoduchá jazda, že krása.
Samozrejme, ten podvozok sa dá naklikať, môžeš si to tam dať zadok tvrdšie, predok tvrdšie, alebo celkovo to necháš na tú motorku. Ani v tom najtvrdšom nastavení sa nedostaneš na nejaké úplne cestné nastavenie, čiže treba rátať s tým, že má to vyššie zdvihy a ako keby ten cestný potenciál je taký utlmený alebo niečo také. Koľkokrát som si povedal, keď bol kvalitný asfalt, že ako by som rád bol na nejakej takej cestnejšej Afrike alebo nejaký Transalp, ale takto bola jednoducho Afrika postavená ako enduro. A s tým treba rátať. Aj ten základný mechanický podvozok je, že perfektne odfiltrováva všetky tie nerovnosti, ktoré ťa môžu stretnúť na akomkoľvek vidieku a v akýchkoľvek horách. A tento to robí ešte trojnásobne pohodlnejšie pre posádku. K tomu doplním, že neviem si predstaviť, že ja by som s touto motorkou zastavil kedykoľvek sa zmenil charakter cesty, pretože tie cesty tu na v tom Rumunsku naozaj rozbité a potom na Transalpíne zrazu vynikajúci pomalý okruhový asfalt a zrazu na tej Transalpíne pekná šotolinová odbočka. Neviem si predstaviť, že by som každú chvíľu zastavoval, takže v tej Afrike je dobré nastavenie stredné, ktoré je ako tak dobré na ceste a vyhovujúce aj v teréne, ale nie je reálne, aby si to človek takto klikal na výlete. To, že ten nastaviteľný podvozok tam je dobré, že si to nastaví raz doma podľa svojich požiadaviek každý, kto čo preferuje, ale s tým potom jazdíš určite celý výlet. V tomto je veľká výhoda mať vlastne elektronický podvozok. Tento výlet vzhľadom na tú veľkú porciu kilometrov a ten cieľ, ktorý sme si dali a vlastne 3 dní, bolo jasné, že bude vyslovene asfaltový a to bude veľké gro celého jazdenia. To bolo úplne jasné. Napriek tomu, kde sa dalo, tam som si vybehol nejakú tú odbočku, či na Transalpine, alebo aj tu, alebo hocikde po ceste. Aj preto som si zvolil túto motorku, pretože je pocitovo menšia, ľahšia, obratnejšia a ako vravím, a tu som sa aj takým spôsobom nabalil. Tento veľký kufor je prázdny, tam mám nejaké drobnosti a fototechniku a keď som urobil proste nákup, tak som ho zaťažil, ale viac menej prázdny a tu na je len stan a kempovacia výbava, takže výnimočne alebo nejako veľmi negatívne mi to nezhoršilo tie jazdné vlastnosti. Aj na tej Transalpine, kde som sa vybral na ten vysoký kopec, na ten výjazd, tak som bol rád, že som si zvolil túto motorku. Určite by som to dal aj na Adventure Sports, tam síce je tá veľká nádrž, ale je to spravené dobre, že v tom priestore kolien to nie je široké. Tá motorka sa rovnako dobre ovláda. Je síce o čosi ťažšia, ale ten väčší papierový rozdiel plne natankovanej motorky spočíva v tom, že sa tam ráta aj celé to palivo, takže plne natankovaná je výrazne ťažšia teda ako základná verzia. Druhý dôvod, ktorý som bol rád v tom strmom výjazde, že som nemal automat. To je súvisí aj s mojimi historickými skúsenosťami. Totižto, keď som ten výjazd išiel, tam boli voľné kamene, šutre, bolo to mokré, začalo do toho pršať a hlina. A fakt proste som tú stopu v tom výjazde na prvý pokus nevyšiel a ostal som tam stať. V prípade manuálu je to super, necháte si cez spojku zdochnúť motor, ostanete pevne oboma nohami na zemi a môžete riešiť vzniknutú situáciu, otáčať motorku a podobne. V prípade automatu tam je jeden neduch, ktorý som v minulosti už zistil. Keď si takýmto spôsobom zdochnete automat, DCT prevodovku v takomto kopci, tak vlastne za nejakú sekundu, dve, ten automat automaticky vyradí do neutrálu a to znamená, že tá motorka vám začne cúvať. Musíte teda na to myslieť a musíte včas zatiahnuť tú ručnú brzdu, to je vlastne to jediné, čo vám to udrží. A viete dobre, že keď ste v 45 stupňovom proste svahu na nejakých kameňoch a ste radi, že stojíte a balansujete tú motorku a ona sa vám zrazu rozbehne, tak to takmer vždycky končí pádom. To je viac menej fičúra, ani nie, že Adventure Sports, ale vôbec, že DCT prevodovky ako takej. Pre motorkárov a enduracky zameraných určite teda manuálna prevodovka, pre všetkých ostatných kľudne aj ten automat. Ja nie som nejako proti nemu,
ja by som si vybral toto, ale na automate som pojazdil aj Duny na Sahare a bolo to proste bezproblémové. Je to veľmi, veľmi jednoduché a intuitívne jazdenie aj v tom teréne. A ja teda ako primárne cestný jazdec som si zvolil túto Adventure Sports na väčšinu cesty. Áno, striedali sme si tie motorky práve preto, aby sme vedeli viac porozprávať o tých rozdieloch medzi nimi. No ale Adventure Sports počas cesty som si celý čas hovoril, že to je v podstate dokonalá motorka pre dvoch na horšie cesty, povedzme na cesty na východ alebo tak. To je proste jednoducho, ako som hovoril, ten podvozok, on dokáže tú posadku tak odfiltrovať od toho všetkého zlého, čo je pod ním, ale zároveň, keď príde dobrý asfalt, tak si to pritvrdíš a dokážeš si ten dobrý asfalt užiť aj v takom športovejšom móde. Samozrejme, športovejší mód je tu v úvodzovkách, pretože naozaj ten podvozok, aj to obutie, aj všetko, to je 21-18, nie je vyslovene určený na športovanie a na cestu, ale toto je naozaj taký koráb, ktorým križuješ kontinent. Paradička. Fakt akože z jedného modelu vyrobiť dve takéto rozdielne motorky, to je fakt, že klobúk dole Honda. Každá motorka má nejaké plusy aj minusy, tak si to pokúsime sa zhrnúť. Ja poviem hlavne teda o základnom modeli, alebo možno niektoré veci budú platiť aj všeobecne. Za minusy, minus tu považujem tú menšiu nádrž. Celá skupina, ktorú sme boli, vlastne vždycky sme stáli na tankovanie kvôli mne, aj kvôli tomu, že tá rezerva, tá kontrolka rezervy, aj to blikanie začína pomerne skoro. To, čo som hovoril, že 12-13 litrov dám do nádrže, ktorá má oveľa viac. Na druhej strane, vždy ten dojazd sa blíži a je okolo 300 km, čo vôbec nie je málo. A vzhľadom na to, že cestujete, ja to považujem za dostatočné číslo, pretože jazdec potrebuje aj nejakú tú prestávku a tak ďalej. Ďalšiu nevýhodu by som povedal tú spotrebu. Tuto sa hýbeme na tomto 5,8 a Adventure Sports, ale tam je to hlavne aj vplyvom kufrov a automatickej prevodovky 6,1. Takže tie 3 deci navyše sú daň trošku za ten väčší luxus v prípade toho automatu. Ja by som za ďalšiu nevýhodu považoval napríklad aj prístrojovku, už len to, ako sa dlho načítava na začiatku, to je v podstate niekoľko sekúnd, určite je to tak na 10 sekúnd, kým sa celá načíta. Niektoré pomalšie reakcie, ja keď stlačím niektoré tlačidlá na to, aby som si tam niečo preklikal, tak dlhšie trvá, kým vlastne sa niečo na tej prístrojovke zmení. A celkovo to prostredie v tej prístrojovke je také trošku komplikovanejšie naozaj, že ja som to musel študovať. Niekedy som mal pocit, že budem musieť si asi vyštudovať dve vysoké školy na to, aby som sa dokázal v tom prostredí hýbať celkom akože bezpečne a plynulo. A tam by to asi aj končilo. Ešte by som spomenul sedlá. Naozaj, obidve majú tvrdé sedlá. Sú to Endura. Dá sa to považovať teda, že tí konštruktéri robili zámerne to sedlo tak. Ono možno nie je ani problém, že je príliš tvrdé, ale je úzke. Jednoducho, a sedíš na malej ploche a tá tvrdosť na malej ploche je ešte tvrdšia, než kebyže je tá plocha väčšia. Takže na dlhšie cesty toto je také, možno trošku by som sa porozhliadol po nejakých iných sedlách, ak to myslíš s nejakou turistikou vážne. Tu by som ja povedal k tomu sedlu, že z hľadiska enduráckého tá štihlosť pre jazdu v stupačkách je vynikajúca, čiže vieme, kvôli čomu je tam ten kompromis. Pre ľudí, ktorí budú požadovať väčšie pohodlie, tak to sedlo sa proste dá vyriešiť. Je ináč výškovo nastaviteľné v dvoch stupňoch. My sme to mali v tej najvyššej polohe aj preto, že potom ten uhol tých kolien je menší. A vravím, že naše denné porcie boli 600-700 km, dneska to bude možno aj 800 a v pohode sa to na tej motorke dá dať. A k tej prístrojovke štandardne ešte spomeniem, celú cestu som sa navigoval, keďže sme už v dnešnej dobe v Rumunsku a nie je tu problém s tými dátami, tak som využil vlastne tú konektivitu Android Auto.
Mal som tam pripojený mobil, využíval som teda Google mapy, keďže moja obľúbená offline navigácia v mobile vlastne nefunguje cez Android Auto. Takže som využil Google mapy a tým pádom ten systém toho menu a toto všetko som ešte podrobil o to väčšej skúške. Má to tie svoje neduhy, ale keď som sa s tým zohral, čo mi trvalo deň, dva, tak myslím, že celkom fajn. V mobile si nastavíte ten cieľ, pripojíte to. Musím povedať, že ešte keď sme presadali z motorky na motorku, tak tá synchronizácia prebieha veľmi rýchlo a veľmi ľahko. Napárovanie helmy a mobilu na druhú motorku je úplne bez problémov. Potom som sa vrátil späť na svoju a ako to tam pripojím, ten mobil, tak automaticky aj ten headset sa spojí. Čiže v tomto smere to fungovalo fajn. Trošku tá navigácia s tými mapami za jazdy nefunguje nič dotykové. Niekedy mi to vybil sa mi interkom a vyhodilo mi to hlášku, že či párovať nový interkom alebo pokračovať v Android Auto bez toho interkomu. A to sa nedalo za jazdy odkliknúť ani tlačidkami, čo je podľa mňa dosť divné. Hlavne preto, že tými tlačidkami sa viete hýbať v mape, zoomovať a dať vyhľadávať ciele a podobné veci, ktoré by ste podľa mňa za jazdy vôbec nemali robiť. Ale jednoduchú otázku s dvomi týmito, ktorá vám vlastne zablokovala celú prístrojovku, tak tá sa odkliknúť nedá. No a typické z enduráckého pohľadu je to nastavenie tej elektroniky, ktoré ja dlhodobo kritizujem. Iba v tých offroadových režimoch alebo user sa dá vypnúť ABS-ko na zadnom kolese. Robí sa to zdlhavo, treba si tam zvoliť, vojsť do menu, dlho držať šipku doľava a ešte vyskočí ďalšia otázka, či si istý, že chceš vypnúť, ktorú musíš potvrdiť. Celé sa to dá robiť len, keď stojíš. Čo sa týka trakčnej kontroly a antivily, to sa dá urobiť veľmi podobne, tiež treba dať dlhé stlačenie šipky doľava a dá sa to našťastie teda aj za jazdy prepnúť na tú nulku. Avšak všetky tieto tri veci sa po vypnutí a otočení kľúčika teda resetujú. Je treba povedať, že do toho výjazdu a vôbec do toho offroadovania tú trakčnú kontrolu proste musí mať zákonite hneď vypnutú. A z antivily som mal v minulosti takú nepríjemnosť, že som išiel fakt strmý výjazd a tá motorka predpokladala a si myslela, že jedem veľmi, veľmi dlho asi po zadnom a začala mi uberať ten výkon práve v tom výjazde, kde som ho potreboval. Takže keď som si predtým v minulosti nechával antivily na jednotke, tak teraz ho vypínam tiež. Čiže ak sa idem ja voziť na Afrike do terénu, musím vypnúť tri veci a trvá to 30 sekúnd možno a musím pri tom stáť, povedzme. Musím povedať, že dlhodobo, odkedy má Honda ledkové svietenie na Afrike Twin, tak tie svetlá svietia dosť vysoko a oslepujú vodičov oproti. Ak idete v noci, máte s tým problém, že vodiči vám zapínajú diaľkové alebo blikajú, lebo ich to osvetľuje. Neboli to tieto svetlá, pretože sme ich vypli, ale robia to štandardné svetla. Aj samotné diaľkové svetlo potom vidíte, že vám osvetľuje vysoko stromy a nie tak cestu do diaľky, ako by ste si želali. Dá sa to nastaviť, ale ja neviem prečo vždycky z výroby prídu tie motorky podľa mňa s vysoko nastaveným svetlom. Súvisí to aj s tým, že je to endurácky podvozok, že zdvihy sú veľké, tu jednoducho stačí stlačiť po brzde, motorka si klesne a zrazu vám svetlo svieti dobre. Čiže je to problém aj endura ako takého a samozrejme na druhej strane, keď tú motorku zaťažíte, tak zadok sadne a tým pádom to zasa svieti vyššie. Určite by tam mala byť nejaká jednoduchá možnosť rýchleho nastavenia, možno aj preklapací systém, alebo aspoň ručne niečo otočiť. Dvaja a naložený určite svietia inak na motorke s takýmito zdvihmi ako prázdna motorka s 80-kilovým chlapom. No a čo sa týka plusov, za mňa jednoducho, každý dobre vie, že Afriku Twin mám obľúbenú motorku a tá môj priaznivý prístup k nej spočíva v tej neuveriteľnej univerzálnosti. Sadnem na ňu pohodlným, zábavným motorom, aj vysokými rýchlosťami, aj diaľnice, tempomat. My sme tu na mali len 80 km diaľnic, ale tu na nie je štandardné plexi, ale toto vyššie úplne bez problémov, tempomat na 135. Čiže normálne, že turistická cestovná veľmi dobrá motorka, ktorá ma priblíži sem ako teleport pomerne rýchlo a potom tu vravím, užijem si aj tú Transalpínu, užijem si ten krásny asfalt a tie krásne zákruty, veľké náklony, zábavný motor, dvojválec, zvuk, všetko toto sedí a potom tie všetky možné šotoliny. Možno som sem neprišiel týždeň jazdiť hard off-road, ale s touto motorkou aj s touto batožinou som sa dostal proste na ten kopček. Akékoľvek miesto v okolí, čo si vyberiem, tak môžem to minimálne skúsiť. Tam má Afrika Twin neobmedzené možnosti, fakt endurácky je vyslovene dobre podarená a to najdôležitejší prvok je ten jazdec, kde on tú motorku dostane. Takže toto je podľa mňa najväčší plus Afriky Twin a to je jej veľká univerzálnosť.
A k plusom oboch Afrik by som určite povedal toľko, že už len povedzme celkové spracovanie alebo to, ako si Honda dala záležať na tom, ako vlastne vytvorila tento stroj, že každý detail dokázala dopredu premyslieť, že naozaj zbierala tie skúsenosti od tých ľudí a všetkých zapracovala. A to vo výsledku naozaj nakoniec vyšlo, že tá užívateľská spokojnosť je veľmi vysoká. A takisto vyváženosť tej motorky obidvoch, aj Adventure Sports, aj základnej, také, keď splínieš s tou motorkou a naozaj, že ťukneš do toho plynu v tú správnu chvíľu, povedzme v zákrute alebo pri nejakom terénnejšom výjazde alebo niečo také, tá motorka má perfektnú odozvu na to, ona je naozaj veľmi zladená s tým jazdcom, alebo naopak, respektíve ponúka to zladenie oveľa rýchlejšie než ktorékoľvek iné modely, ktoré poznám, povedzme aj od Hondy. Čiže celkovo aj tie jazdné vlastnosti naozaj veľmi, veľmi málo sa z tohto hľadiska dá Honde niečo vyčítať. K tomu určite patrí samozrejme aj motor, 1100-kový dvojvalec a jeho zvuk. Ja tam mám ešte aj tie kufre, čiže ten výfuk som lepšie počul, on je naozaj taký rapotavý, keď vo výjazde zo zakruty alebo v nejakom enduráckom výjazde. Krása, krása, krása. No a aby sme tento dlhý príbeh povedali v skratke, tak máme tu dva modely. Kto je endurák, rád jazdí v teréne, solo, do bahna, do výjazdov. Rozhodne jasná voľba, podľa mňa štandardná verzia. Pre turistu samozrejme jazda vo dvojici, dlhé výlety, trojica kufrov a veľké pohodlie, ktoré chceš dopriať aj tej partnerke, tej spolujazdkyni, povedzme tak Adventure Sports a prípadne teda aj s týmto podvozkom. Každý si teda vyberie to svoje a to, čo chce. Treba povedať, že cenový rozdiel medzi týmito dvomi motorkami je v 1000 eur, čo je suma, za ktorú absolvuješ niekoľko takýchto výletov ako tento náš do Rumunska. Každopádne je to na vás a každý si môže vybrať, čo chce. Týmto by som asi aj uzavrel toto dlhé video. Som rád, že ho sledujete. Som rád, že sledujete Motorride a že sledujete náš YouTube kanál a tieto naše testy motoriek. Dúfam, že aj tento sa vám bude páčiť. Nás teraz čaká ešte dlhá cesta, 700, 800, 900 km domov. Tu sa naše cesty rozdelia, pretože Peťo pôjde rovno do Bratislavy. Takže si ešte nejaké tie kilometre v sedlách Afriku žijeme. Bol to vynikajúci výlet, vynikajúce počasie a vynikajúca testovačka. Kámo, tak ti ďakujem, Peťo. Šťastnú cestu. Čau. A jazdíme ďalej. Čaute. Čaute.